Za 15 minút otváram, ja neviem. Moci sa zase. Som tu. No, konečne už. Bože, to on nevie chodiť, furt sa musí strepať. Teba čo nenaučili nohy dvíhať, alebo čo? Spravil by si mi horúcu čokoládu? Dobre, ty Charles, továrny na čokoládu. To aj taká existuje? Počúvaj, ty si ozaj taký blbý, alebo sa len tak tváriš? Poďme na to. Čo ti pere? Ty ako si prišiel? Čo si myslíš, že si v Írsku? Kde máš trenky? A čo je na mne? Všetko je na tebe zle. Ty Tom Shelby. Chod zapnúť svetla aspoň. Dobre. Kde ide zase? Bratu, videl to nesvieti? Veď ale to není vianočný stromček. Tam sú vypínače. Dobre. Hýbaj, dáme slovičky dole. Dobre, idem. Ty si robíš na srandu asi však? Veď hrám gulečník. Ja nevidíš, že to máš opačne. Ale neviem ani na čo vlastne ti je. To s tým nosom preraz. Ako? Opačne. To nie je takto dobré? Už viem, na čo máš to X na hrudi. Aby som ti šupol na ten hrudný kôš však. Ja som si chcel len zahrať, kým zložíš stoličky. Zložím teba už raz. Tie stoličky daj dole všetky. Dobre, idem. Nebolo ma asi počuť, čo? To je dobré. Čo, ja neviem. Tak ja ich dávam dole a ty ich dávaš hore. Tak ja neviem. Bratu, a veľa ľudí tu bude dneska, či? Ešte nie, sami dvaja tu budeme dneska. A čo tu budeme robiť toľko hodín sami? Joj, veď tu 4 hodiny, za chvíľočku začnú ľudia chodiť. A čo sa tu najčastejšie pije? Vieš, lebo ja som tak v strese väčšinou, keď neviem. Vieš, tu dal morku whisky parádnu. Tu pijú často. Ty si dal niekomu morku? Zdravím. No, počuj, chodí obslužiť teraz. Naučí sa aspoň. Dobre, drž mi palce. A zober si papierik, aby si nezabudol. V pohode, ja si to zapamätám. Bratu, počuj, oni si objednali 2-krát Guinness a 2-krát thajskú masáž. Akú tajskú masáž? Vyzerá, že by som ju robil. Papierik si nezobral však. To mysleli Taj Mahal. Muay Thai. Máte dať ja Muay Thai? Do čoho to čapuješ? Čo je to? Čajové pivo alebo čo? A čo pak nekričíš, tak ja neviem, tak je to Muay Thai napísané. Je to vypni aspoň. Hodí nám kopačku na solár. Aj, konečne kľudím na vecke. Už brndu vyliec. Neviem, kde zmizol zase. Dúfam, nehráš šipky však? Trošku šipky som si išiel zahrať, nie? Tak ja sa môžem aj rozprávať však? A ty si ideš šipky zahrať. Dobre môj. Tam sa pekne postav. Ty sa mám postaviť. Tak, pekne si cúni. Prečo si mi hodil šipku do hrudi? Preto,